Tak ako pri online zoznamovaní sa, tak aj pri stretnutiach v reálnom živote má prvý dojem veľkú váhu. Istá stránka ponúka zoznam úvodných oslovení pri internetovom randení. Tu sú niektoré. Aký je tvoj názor na ananás na pizzi? Dúfam, že nie si ten typ človeka, ktorý tlieska, keď lietadlo pristáva. Čo povieš našim vnúčatám, keď sa opýtajú, ako sme sa spoznali? Sľubujem, že ti nikdy nepošlem nevyžiadané obrázky vtákov. Prečo by mal niekto posielať nevyžiadané fotky vtákov? To mi nezaplo, naozaj. A potom, keď sú tieto oslovenia sú veľmi vhodné na to, ak niekto naozaj nechce, aby na to rande prišiel, je lepšie na také rande neísť, keď niekto pošle takúto propozíciu. Ano, ďakujem ano. Pekne. No. Ale to je celé, to je hrozné. Ja k tomu tiež len krátko, no. Lebo v mojich zoznamovacích časoch, hej, tak to deže ešte online, to nebolo na svete. Ani písmo nebolo. Ani písmo. Tak sme, čo, tak my sme to oči do očí museli riešiť a klásť podobné otázky, či máš rád držkovú, alebo či nosíš štielko pod košelou a takéto. Alebo listy, hej, pekne rukou napísané, alebo odkazy, šelikade, kartičky a to bolo celé, čo sme my mohli robiť. Ale nedávno som dostala SMS-ku, omylom, to pochopíte hneď samozrejme, ale nevydržala som. Tá SMS-ka zniela, čo robíš s tvrdými. Zajtra okolo 7:00 mohla by si tam, kde vždy. No tak jasný omyl, hej, no kto by mne už toto. Ale vzhľadom k tomu, že v slove robíš bolo tvrdé i, tak som odpísala, že prídem. A nech tam stojí. Aj s tvrdým i. No. Pardon, mne došla takáto istá SMS, omylom, ale došla, že Ďuso, prosím, príď mi doniesť s tými, príď mi pomôcť s tými krabicami dole, strašne sú ťažké, ja hovorím, že idem. To je ešte väčšie svinstvo. Chudák Ďuso. No. Ale sú tak...